Prvá vec, ktorú môžete spraviť, je nájdete na to čas, aby ste mohli riešiť svoje problémy. A najlepšie ho nájdete v situáciách, keď riešite niekoho iného. Povedzte si, že tie situácie nebudete mať. Neriešte ľudí okolo seba, neriešte vládu okolo seba, neriešte proste fakt veci, ktoré sú okolo vás. Máš odpoveď na to, čo ti každý deň ničí tvoj deň? Nehovorím, že tvoje dny sú zlé, ale ak máš čas na čas nejaké tie zlé emócie alebo niečo zade v tom živote, čo nie je to príjemné, máš na to odpoveď, čím to je a čo to je. Poďme sa na to pozrieť. Ahoj, moje meno je Marcel Kamon a v rámci týchto videí rozoberám každý deň rôzne témy, ktoré zlepšujú život ľuďom z pohľadu buď podnikania, alebo sa snažia tí ľudia posunúť niekde dopredu. No a moja úloha za tých posledných 19 rokov odovzdať tie informácie, ktoré som sa naučil za tých posledných 19 rokov a dať ich teda k dispozícii tým ľuďom, ktorí si myslia, že tie informácie môžu využiť sami pre seba. Tí, ktorí si myslia, že ich nevedia využiť, samozrejme nemajú si čo zobrať, ale pre nich to nerobím. Takže poďme sa na to pozrieť, že čo môže človeku, bežnému človeku alebo aj podnikateľovi naozaj ruinovať, ničiť ten taký ten bežný deň a ako sa tomu samozrejme vyhnúť. Takže kladol si si alebo kladla si si niekedy otázku, že čo ti dokáže ničiť alebo zničiť pravidelne deň. Niektorí ľudia na to odpovedajú tak, že hlúpi ľudia, Niekto na to povie, že vláda, politika, niekto sa odvoláva na nejaké iné veci. Ale nič z tohoto v svojej podstate nie je. Prečo to nič z toho nie je? Pretože dnes sa ideme baviť o nejakej inej téme, dnes sa ideme baviť o tej téme, ktorú dokážeme sami ovplyvniť. Pretože počasie vládu, politiku, ľudí okolo seba veľmi málo dokážeme ovplyvňovať. Čo dokážeme ovplyvňovať logicky je naša reakcia na to. Lenže aj tie naše reakcie na to, ktoré máme, niečo ovplyvnilo predtým. A my si teda potrebujeme nastaviť ten svoj deň, alebo ja si potrebujem nastaviť ten svoj vlastný deň, tak aby tá moja reakcia v prítomnosti bola napríklad naprogramovaná už v minulosti. Pretože to keď nespravím, tak v podstate tá reakcia, ktorú ja budem mať, bude náhodná. Je to niečo podobné, ako keď sa pripravujem na nejaké obchodné stretnutie. Keď sa pripravujem na to stretnutie a ja prehrávam si ho v hlave a viem, ako by to stretnutie malo dopadnúť, tak orientačne to stretnutie dopadne veľmi podobne mojim predstavám. Ak si tú predstavu v skutočnosti ale nevytvorím v tej hlave a idem na to stretnutie, na to obchodné stretnutie, tak sa to môže uberať rôznym smerom. A keď sa to bude uberať rôznym smerom, ja budem musieť ako keby v tom danom bode byť veľmi, veľmi kreatívny a veľmi kreatívne hľadať riešenie ako z tej situácie von. A to je práve tá podstatná vec. Ak sa bavíme o tom, že čo robí väčšina ľudí, bežných ľudí, tak teraz som mal u nás doma v rámci, v rámci víkendu návštevu a diali sa také veci, ako teraz nie je v zlom slova zmysle, ale je bežné, že ľudia sa porozprávajú ako keby o iných ľuďoch. A to som si všimol, že je celkom taký zaujímavý fenomén, že veľké množstvo ľudí sa rozpráva ako keby non-stop o tom, čo robia iní ľudia. A je to taká celkom zaujímavá téma, lebo často, často, častokrát to počasie je nuda, a o vláde už sa na nemá zmysel rozprávať v týchto dňoch. Dobre, korona je ešte stále dobrá téma, ale je to stále o tom, že kto čo robí, ale čo je podstatné, kamaráti, známi a rozobrať v podstate to, čo oni riešia tak to je taká častokrát atraktívna téma. A teraz ja nehovorím, aby ste to nerobili, ale v zásade je to téma, ktoré sa ja osobne absolútne vyhýbam. A poviem vám prečo. Má to niekoľko dôvodov a jeden z tých je, že to veľmi má silný dopad na môj deň. Pracovný, ale aj osobný deň. A poviem vám prečo to má dopad, keď sa rozprávam o niekom v jeho neprítomnosti. V prvom rade kvôli tomu, lebo keď ten človek prišiel technicky do tej miestnosti, kde ja sa o ňom rozprávam, tak chcel by som, aby ten človek, keď sa o ňom budem rozprávať, chcel by som, aby mohol vojsť do tej miestnosti a počul ma o ňom rozprávať len v dobrom. Ináč povedané, nebudem sa rozprávať o niekom zlom, lebo si stále predstavím tak mentálne, mám taký nastavený vzorec ako keby v hlave, že keď ten človek je pri mne, že či by to chcel počuť to, čo teraz hovorím, alebo nie. A ak sa dostávam do roviny, kedy viem, že by to nechcel počuť, tak to radšej nerozprávam. Prečo? Lebo ja viem, že sa s tým človekom skôr či a ja keď sa s ním stretnem a predtým som sa nejakým spôsobom nastavil takýmto spôsobom voči to, tomu človeku negatívne, to znamená, že som ho ohováral alebo rozprával som niečo, alebo som len potvrdzoval iného človeka, ktorý ho ohováral, to znamená, niekto iný ho ohováral, ja som ho neohováral, ani som ho neobhajoval, ale počúval som toho človeka 20 minút, ako mi o ňom hovoria a nakladá, Hádajte čo? Bude vás to veľmi, veľmi ovplyňovať v rámci vášho bežného dňa. Bude vás ovplyňovať ten rozhovor toho daného človeka alebo váš rozhovor voči nejakej danej osobe a bude vám to veľmi, veľmi výrazne poškodzovať a ničiť váš deň. To znamená, že v prítomnosti ja si potrebujem programovať svoju vlastnú budúcnosť. Prečo by som mal venovať svoj prítomný čas v 90% alebo v 70% tomu, že budem rozprávať sa o niekom inom, keď ja v skutočnosti môžem rozoberať svoje vlastné v odzokách problémy, alebo môžem rozobrať nie svoje problémy, ale hľadať riešenia na svoje problémy. A toto si ľudia častokrát ani nevšimnú, že robia. Väčšina ľudí sa rozpráva o niekom inom, majú popri tom svoje vlastné problémy, tie problémy pretrvávajú, už aj kývnu nad tým rukou, že v podstate tie problémy sú stále, ale v skutočnosti nič nikdy v prítomnosti poriadne preto nespravia. Prvá vec, ktorú môžete spraviť, je nájdete na to čas, aby ste mohli riešiť svoje problémy. A najlepšie ho nájdete v situáciách, keď riešite niekoho iného. Povedzte si, že tie situácie nebudete mať, neriešte ľudí okolo seba, neriešte vládu okolo seba, neriešte proste fakt vecí ktoré sú okolo vás, riešte veci, len ktoré sa ovplyvňujú alebo ktoré sa týkajú vyslovene, výsostne len vás a ktoré dokážete ovplyvniť. Ináč povedané, programujete si tak svoju budúcnosť. Môžete sa pripravovať na stretnutia, môžete si hovoriť, ako by ste chceli, aby vyzeral váš pracovný týždeň, môžete si hovoriť, ako chcete, aby vyzeral váš rodinný život. Môžete si hovoriť, ako chcete, aby dopadol váš deň, ten ďalší deň pred sebou. No to je spôsob, ako si dokážete veľmi, veľmi ľahko, veľmi jednoduchým spôsobom napro naprogramovať seba samých voči tomu danému dňu. Lebo veľmi ťažko ovplyvniť to prostredie, ale môžete vždy ovplyvniť svoju vlastnú reakciu. A to je to častokrát, čo robím ja. Keď viem, že dajme tomu mám konflikty s nejakým človekom, tak si len predstavím seba samého, že najbližšie, keď pôjdeme do toho konfliktu, že ja voči tomu človeku sa so budem správať čo najlepšie, ako to pôjde. To znamená, že nebudem sa snažiť nechať stiahnuť do toho konfliktu a budem sa snažiť toho človeka dostať do situácie, kedy sa ukludní a dá sa do poriadku. To znamená, že to je môj spôsob a moja reakcia ako ja si tvorím svoj vlastný deň, ako si vytváram svoje vlastné prostredie, ako si zabezpečujem, že ostatní ľudia okolo mňa môžu byť veľmi v pohode. Stále je to moja vlastná predstava o budúcnosti voči nejakým konkrétnym ľuďom. A to je to najjednoduchšie, čo môžete spraviť, za predpokladu, že o tom viete, že sa to deje, za predpokladu, že viete, že to tak nerobíte. Konec koncom má to väčšiu hodnotu pre vás a pre vaše okolie, keď to budete robiť práve takto a keď to nebudete robiť tak, že keď človek zabuchne dvere, tak prvá vec, čo vás napadne, že čo vtipné o ňom povedať, alebo akú zaujímavosť o ňom povedať. Verím, že to bolo pre vás prínosné, že ste si možno našli nejakú časť v sebe alebo v svojom okolí a že s tým niečo dokážete spraviť. Držím palce a hoďte.